Čaute priatelia, mám pre vás k dispozícii mesačný test termopradla Brynje a Tom prichystal pre ženy tip na záver. Termopradlo Brynje získalo po mesačnom teste na jednotlivé kategórie toto hodnotenie. Vyššie číslo je lepší výsledok. Hrejivosť, schnutie, odvádzanie potu, uchovanie tvaru odolnosti a pachová stopa. A teraz k detailom. Brynje malo počas šlapania na skeletoch perfektnú termoreguláciu. Keď som však zastal a mal som na sebe tenkú izolačnú bundu, bol vietor, tak po chvíli prišla na mňa kosa. Na dosiahnutie ideálnej termoklímy vám však odporúčam na to dať syntetickú strednú vrstvu. No tričko schne veľmi rýchlo. Pot sa mi kondenzoval hlavne na krížoch, na ramenách a iné miesta boli celkom suché. Tričko mi aj zasnežilo, ale stačilo sa otriasť. Potom som vošiel do chaty a uschol na mne cca do 10 minút. A pri pomalších tempách som pot prakticky ani necítil. Rolák je super v tom, že si ho viete rozopnúť, keď je teplo. No a keď fúka vietor, tak ho viete použiť na krku zase namiesto bufky. Tričko so spevnenými pleciami je výhodné v tom, že sa vám neotlača sieťovina na pleciach z ťažších ruksakov. Teplný komfort zo šortiek bol úplne dostačujúci, nosil som ich pod elastickými nohavicami, ale keď som si na chate sadol na lavicu, tak ma svrbeli z tej sieťoviny rytné polky. Termopradlo Brynje by som určite odporúčil ski alpinistom a horským bežcom. Má dosť dynamické vlastnosti a vie sa celkom prispôsobovať tomu, čo treba. Ja som to prirodne testoval na turistiku, takže v turistickej branži určite. Mne najlepšie fungovala kombinácia Brynje trička a Merino roláku. Haló. Čaute, ja som Vlado pre Tiger.sk a testoval som toto tričko v kancli za počítačom na stoličke. Brynje. Vieš čo, zdá sa mi to oveľa teplejšie ako klasické tielko a nie je to také, že sú tam tie diery v tom, tak ti to lepšie dýcha. A nemáš tú košelu pricapenú rovno na tele. Hej, necítil, ale ja voniam všeobecne. Takže asi som mal viacej makať v robote. Niekto má košelu celý deň, a treba si dať tielko a toto je dosť dobrá možnosť. A stala sa mi ešte taká pikoška, že keď som ho pral, tak som ho išiel prádlo vyvešať a mal som toho samozrejme viacej. Keď som dovešal všetko prádlo, tak Brynje už bolo suché, tak dával by som fakt, že 5-10 minút a tričko je suché.